to tak... Tak poď aj ty. Možno sa prezečem a pôjdem. Prevádzkareň, to je iná liga. Internetový obchod, kde nájdete všetko pre domácich kutilov pod jednou strechou. Nakupujte výhodne na www.prevádzkareň.sk. Nachádzame sa v Rohovciach a čaká nás zápas Rohovce Trnavka. Nás čaká derby zápas. El Clasico naše. Derby zápas El Clasico. Prvý s druhým na pôde Rohoviec. My vlastne nechceme žiadne zápasy kupovať ani rozhodcov. Hráme tak, že proste čo chalani dokážu, keď dokážu postúpiť, majú na to, tak nech idú ďalej. Vedenie domáceho tímu má v postupovej možnosti jasno. Trochu inak to vidí ľud. Vyzerá to, že pôjdu aj vyššie. Ha, na to nemajú. Na to nemajú peniaze. Na to nemajú, si myslím ja. Na to nemajú peniaze, ale výkonnosť by bola. Výkonnosť tiež nie. Ťažko povedať, ako by na toto vyjadrenie reagovali samotní hráči, pretože ak sú všetci takí šikovní ako Jakub, čaká nás pekný zápas. Volám sa Jakub Beňadík, hrám pravého obrancu a tréner ma vie poslať hocikam. No, počkaj, hocikam kam? By ma poslal na krídlo, na ľavého obrancu a behám po ihrisku slobodne. Bojujeme, beháme, snažíme sa kombinačný futbal, rýchlo proti útoku, tam sú tiež. Nový roťák, ktorý ušiel túto som do týmu, to tam pali jeden za druhým. No, dobre, dosť ale o kvalitách Rohoviec. Čo očakáva od tohto zápasu vedenie Trnavky? Nečakám nejaký veľký výsledok, ale budeme sa snažiť, aby sme to trošku neulaščili im. No, dobre. Guláš zrobený, kameraman na svojej pozícii, hráči tiež, poďme to odpískať. Už v úvode zápasu sme videli, kto tu bude mať kontrolu nad loptou. Na prvý pokus sa síce Rohovce dostali k bráne len do tejto vzdialenosti. V ďalších minútach však budú stále bližšie. Trnavka zažila svetlý moment, keď sa k odrazenej lopte dostal Gergely Mesároš. Lopta síce do siete padla, ale len z boku. Dáme si to ešte raz, lebo na tejto polovici sa už dlhšie neuvidíme. Rohovce boli v jednoznačnej prevahe a bolo otázkou času, kedy skórujú. Stalo sa tak vo 8. minúte, kedy to do brány vpravil Béla Šándor Šido. Rohovce Trnavka 1-0. No čo, spokojní ste zatiaľ s priebehom? 8. minúta, 1-0. Ale vy sa tu aj vykričíte za ten celý zápas, veď nebudete mať hlasivky. Žijem aj na lavičke, takže ja žijem celým s mústom. Taký ste srdciar? Áno. A tuto... sa do tak poď aj ty. Po prvom gole prišiel aj jemný faul. No a už v 13. minúte sa nám opäť mení skóre. Po krásnej presnej prihrávke od Imrého Riga si loptu spracoval Attila Ambrus a nahráva Matému Rublíkovi, ktorý bezproblémovo posiela loptu do siete. Rohovce Trnavka 2-0. A poďme ďalej. Šanca za šancou. Tak by sme mohli v skratke zhodnotiť priebeh prvého polčasu. Po dlhšom čase sme sa ocitli aj na druhej strane ihriska. Lopta sa však dostala len do rukavíc domáceho Tibora Krčeka, a.k.a. Kekého. Toľko šťastia však už nemal hostujúci brankár Jozef Závodský, ktorému za chrbát padá tretí gól. Jeho autorom je Peter Orbán. Rohovce Trnavka 3-0. No, zatal som to takto, lebo stred plávame lepšie ako Trnavka, takže si myslím, že tam je veľké. To je rozdielové. Peter Orbán válí dál. Tu mu to už však nevyšlo. Matrix style a la Jakub Beňadík. Solo style a la Jakub Beňadík. A foul style a la Gergely Mesároš. Ale chlapi, tento súboj je trošku nefér, no uznajte. Po parádičkách prichádza ďalší gól. Jeho autorom je opäť Matej Rublík. Rohovce Trnavka 4-0. A to odpoví!
všade. Áno. Joj. Musela som zapaliť. Si v strese? Vedel, vyhrávať ti 4-0. Ale aj tak. Ja dostane táto výsledku, budem spokojný. Hej? Netreba. Super a ponižiť moc. Pred koncom polčasu ešte pár akcií domácich a ide sa na polčas. Páčili sa vám góliky všetky? Áno. Ktorý bol najkrajší? Neviem, ale aj Trnávka by mohla niečo dať. Tam, kde som hrával kedysi. No ale nevyzerá to, že by Trnávka ešte išla do dáky gól, lebo tam je taký... Možno sa sprezečem a pôjdem. No tak... A niečo ja dám, a ja. Toto by ste mohli spraviť, tak choďte vypýtať dres a idete na to. Ale nedajú mi. Som hrával 60 rokov. 60 rokov ste hrávali tu futbal. A toto je vaša pani manželka, ktorá chodí poctivo s vami? No, áno, spolu. Vždy spolu. A ako sa vám páči dnešný futbal? Veľmi pekne, ale je to, uznal, že to takto hráva, treba hrávať futbal. Zabávame sa, keď sú góly, tak človek cíti dobre, no. A keď nie sú góly, tak sa necítite dobre? Keď nie sú góly, tak to čakáme na to, kedy budú. Fero, poď sem. Fero, poď sem, ideme ťa predstaviť. On kto je Fero? Všade bol, všetko videl, všetko urobil. Strašný fanúšik mliečarského futbalu. Takže ty si Fero, ktorý všetko vie, všetko videl. Všade bol. A najhorší som. Prečo? Lebo som zlý fanúšik. Aký zlý? A čo to znamená zlý fanúšik? Aj funkcionár, všetko som zlý. Tak nám to ale trošku vysvetli, čo to znamená byť zlý fanúšik. No, neľúbi sa mi futbal, neľúbi sa mi nič. Ja som iba fanúšik. Ideme do toho! Moja slovo! Druhý polčas začíname z Ostra. Po tomto zákroku rozhodca odpískal pokutový kop a svitla tu nádej, že Trnavka nebude mať na konte nulu. A tak sa aj stalo. Laurent Todt bez zaváhania pripisuje prvý gól na stranu hostí. V druhom polčase sa Trnavka prebrala a domáci sa naopak ako keby strácali vo vlastnom svete. Podobná situácia sa odohrala aj medzi fanúšikmi. A ne, ja o voze, ty o koze. A ktorý je taký najlepší hráč podľa vás? Teraz? U nás. A prvom čo Jakub, to je šestka. Ten mladý. Mladý, pravda. Viete čo, už som to videl, túto inú ligu, máte pravdu. Už som to videl nejak, a teraz... A tie ešte mladé 19-ka, tie ešte dobré hra, tam vzadu. Na YouTube som videl, na YouTube. Na YouTube? Ale potom to tam ostáva. Áno, to ostáva, môžete si to kedykoľvek pozrieť. Áno, videl som už... Impulzom na znovu nakopnutie mohol byť tento moment, avšak nestalo sa. Na to chlapci doplatili a Trnavka nezaváhala. Daniel Galamboš strieľa gól. Rohovce Trnavka 4-2. V 80. minúte sa domáci opäť vrátili na ihrisko a do svojej pôvodnej formy. Strieľajú svoj 5. gól. Autorom je hrajúci trenér Čaba Herberger. Rohovce Trnavka 5-2. V posledných minútach sa na ihrisko vkradli aj nepríjemné krče. Prišli aj posledné šance, ale skóre sa už nezmenilo. Rohovce víťazia na domácom trávniku proti Trnavke 5-2. Výhra je doma, super, tešíme sa tomu. Bol to veľmi dobrý výkon v prvom polčase. V druhom polčase sme už nehrali úplne to, čo sme chceli. A super mal trošku viac hry, ale myslím si, že sme to dotiahli do šťastného konca. Prvý polčas výborný, by som povedal, hrali sme to, čo sme chceli. V druhom sme trošku zaváhali. A čo sa dialo v tom druhom polčase? My tak zaspíme v tej šatni, to sa vždy stáva, každý jeden zápas. Potom treba jeden gól na prebratie a už potom sme zase začali dominovať. Keď sme dostali 4 góly, to je trošku veľa bolo, ale potom sme v druhom polčase boli lepší. Takže sklamaný nie ste? Nie som.